Dôvodom znovu otvorenia krajského veľkokapacitného očkovacieho centra bol veľký záujem ľudí o vakcináciu, najmä o tretiu dávku. Naše centrum je schopné zaočkovať osoby, či registrované alebo neregistrované. Občania prichádzajú priebežne a je záujem aj o prvé a druhé dávky. Počas piatkového očkovania dostalo vakcínu Comirnaty od spoločnosti Pfizer 858 ľudí. Dneska sa nenamáhať fyzicky, nepiť alkohol, dobre? Prevažne to boli občania, ktorí prišli na očkovanie treťou dávkou, ale boli aj záujemci o očkovanie prvou dávkou v počte 54 osôb. V sobotu sa dalo zaočkovať 603 ľudí. Denná kapacita nášho očkovacieho centra je nastavená na 1000 osôb, ale vieme v prípade záujmu zaočkovať aj trochu viac. Počas oboch dní očkovalo 5 očkovacích tímov zložených z lekárov a sestier, vrátane pediatra pre vakcináciu detí starších ako 12 rokov. Pomáhali aj dobrovoľníci a zamestnanci TSK. Očkovanie zabezpečila Župa v spolupráci s Považsko-Bystrickou nemocnicou. Celkom fajn, je to tu zorganizované, rýchlo to tu ide, takže v pohode. V poriadku, to tu vyzerá dobre všetko, no. Chodia ľudia, ale chodia bohužiaľ hlavne na tretie dávky vakcíny. Boli by sme oveľa radšej, keby chodili aj prvoočkovaní. Zatiaľ tých zopár, čo sme mali prvoočkovaných, boli väčšinou mladí ľudia, neboli to práve tá veková kategória nad 60. Čiže tí nám tu chýbajú. Tých zatiaľ sem nejako, a nie len teda sem k nám, ale v rámci celého Slovenska napriek všetkým motiváciám ešte nevieme dostať do očkovacích centier. Vo väčšom množstve, vo väčšom počte. Na tretiu dávku. Prečo ste sa rozhodli dať sa očkovať? No, lebo som bývalý zdravoťak, viem, čo to obnáša. A chcem chrániť seba aj rodinu. Prvá. Prečo ste sa rozhodli? Tak, aby som sa chránila. A nebol taký hrozný ten priebeh, keby som to náhodou dostala. Tretia. Tak verím tomu, čo povedali lekári, no. V krajskom veľkokapacitnom očkovacom centre je naplánovaná vakcinácia zatiaľ do konca roka, počas piatkov a sobot. Pre aktuálne informácie odporúčame občanom, aby sledovali internetovú stránku Trenčianskeho samosprávneho kraja. Dostal ste dvakrát Pfizer či Astru? Astru. Tak tento raz to bude Pfizer do tretice, dobre?